knihu. Aj to bola rýchlejšia. Najšikovnejšie je mličite dokopy. Jednoznačne. Hanna, tak ti poviem. Ja som hľadal a babka našla. No, a môžeme až polaktiť teraz. No, kúkaj, už ide. Toto nabok. Víš, to si môžem ja zoberiem. Zoberiem tam, kde vám najviac. Ako sa ospravedlňujem za to, ako teraz vyzerá, ale tak viete, smotá. Však to je v poriadku. Vidíš, No, čo ja máš vôbec nemám žiadna to, však tebe mi Marina reče priniesieme. No, Marina, tak to vy ste klietku mali nachystať, toto tak vyzerá. Taká je tu kontrolka. Mami, prúš teraz kávu, prosím ťa. A daj pozor na Marinu. Ešte nechod. A my ju teraz tu zaujalo vajíčko. Ja ti priamo snímaš, ja som myslel, že mi ukazuješ, čo si natočil. Mami. No. Mám to odnieť? Tu daj môžem. Ale vieš čo, ešte tam je Čo, jedna... točíš teraz? Všetko začal. Ja až kým nepoviete stop. No, aj tu to máte pre Marinu. Hej, a tam je mlatok. No, sa teda. To je serka. Hej, sa to, hej. Nech sa páči. Ktoré rozbalíme najprv. Nech sa páči. Tá baba staršia. Hej. Marina, a do torty. Detko, vyberaj tu deko tam. Nemôžem. Nemôžeš? Nemôžem, bo mám tak plno tu, Vybereme babiku? že by som nerozil kávu. Mlieko ide, prineste mlieko. Čo to je? No, zišlo mi to, hej, bo vidím, že je také nachystané. Jej, čo to je toto? No teda. Aha, to nie to vie. Čo to? Berem. A plače. Pláč. Vyštiskajú, no, moja uro. Čo robí? No, moja. Počkaj tu daj. Moja. A vy máte viacej zvukov. Hej. Hej, tak. Moja, tak. No, kúkaj to, jak vedela, hej. Tam je dudku, a toto je dosť nebezpečný ten sumer. No, to hej. Ja som to povedala, paši. To je jedno, hej. Ten sumer myslím, že dáme dať kde inde. A keď je tam nie Takú krásnu babiku ty máš, moja. Musím z neho odrezať, neskrásil ho. Ale tu sa Ona tiež vie stískať babiku. Ale my sa môj kurz. Stomľa. Marina sa učí stískať babiku. To od teba sa naučila, No, ty ju áno. budeš učiť ju. Áno, to od teba sa naučila. Od teba celú vajíčko. Ešte nie, to nepodával. Počkaj, prečo znovu podáva? Čo to tam je? Čo robí babička? Opakujú? 45 sedlo. Môžeš ti držať foťák. On tak točí. Hej. Pozeraj tu na toto, na monitor a natáčaš ty. Aha, že by som, aha. Ako pohovame. Potom dvakrát pohrali to. No? Ako dáme? Do čoho? Tam nejdeme teraz. Ideme na druhú hračku. Ideme sa pozrieť, čo tu je. Čo kúpila Marcelka s Rádkom a Marine. Čo to tu je? Tak toto my budeme tu. Táto my budeme tu tak klince byť. Joj, ako sa vyberá. Opačne to má byť. Ako ličky sú? Ale pozri sa, ona si berie babiku. Jasne. Pozor. Tu už je cukor, nebolo? Hej. Naklepkajú ho Gabika komplet. Hanna, môžem ti A dať ona si pravdu? nevyjde von. Naklepkajú komplet. A ona si nevyjde von, potom treba otočiť a klepkaš na novo, ne? Hej. Ja to tu dajem už pri tom, ako krájam. Tebe stačí obrizovať Marine ruky. Ja dám cukorov, no. Ja som si dala cukor, ďakujem. To je vaša teda. Tam tak na boku, čo je na tajnieriku. No, do tej som dala cukor. Hej, no, tak bude mať sladké. Tak mlieka mi daj tak viacej, hej. Dám druhú, lebo... Koľko je to? Jednu kopcovitu. Tak stačí, hej. Pre takého majstra, čo kojú čeky bije. No.
Tak, aby sa tak... To. Hej, treba to je. Tak by som to povedal. Toto tam bolo. A čo? Znači červené tam hore blíka. To je v poriadku? To má blíkať, hej. To je pevná či... Také to som sa včera všimla. Baterka, koniec. Hej, no. To je dvoch častí.